Nečakala som, že to príde tak skoro. Ja som dúfal, že to nepríde vôbec. Ešte, že máme týchto 20 bodov, ktoré sme si spísali pre prípad, že sa to stane. Ja som zvedavý, ako sa toho chceš držať. Normálne sa toho chcem držať. Každého jedného bodu. Ale prečo práve teraz? Nie, bod jedna. Žiadna panika. Dobre, Martin, snažím sa, ja sa snažím. Ale ja som nečakala, že Gál do toho zapojí aj úrady. Má právo sa uistiť, že jeho syn je v dobrých rukách. To sme vedeli od začiatku. Ale sme na ňo pripravení po právnej aj psychickej stránke. Zvládneme to. Dobre, ale... Nadi, bod 2. Žiadne ale. A bod 3 je vidíš aký. Poveda to Tomáškovi, ale Martin... Bod 2. Martin, keď na toto sa nepripravíš, ani keď si napíšeš milión zoznamov. Naďka, ten rozhovor máme nacvičený ako básničku na Hviezdoslavov Kubín. Vieme to, sme pripravení. Držme sa plánu a zvládneme to. Keď my sme na 3. bode z 20 a ja som v koncoch. Počúvaj ma. Počúvaš ma? Vieš, čo je dôležité? Aby z toho Tomi nebol v strese. A to je možné iba vtedy, keď z toho ani my nebudeme v strese. OK? OK. Tomi? Počul som, že budeš mať návštevu. Ja? A koho? Chcete vidieť ocko. Môj tatino sa ozval? Naozaj? Áno. Ja som vedel, že na mňa nezabudne.